Na 3. adventnú nedeľu mi prišli po omši povedať do kostola, že Gordon behá vonku po ulici a okolo kostola. Už dlhšiu dobu sa mu nepodarilo zdrhnúť von, tak som išiel pozrieť, kde sa mu podarilo preniknúť cez plot. Žiadnu novú dieru som však v plote nenašiel, ani cez potok sa na ulicu nedostal. Ale z druhého konca je pri potoku diera. Tadiaľ už zopárkrát ušiel, ale musel sa vrátiť, lebo potok je tu uzavretý plotmi zo všetkých strán. Následne nastavená fotopasca túto jeho únikovú trasu potvrdila. To znamená, že niekde ďalej sa mu podarilo pri potoku prekonať plot. Kus plechu by mal aspoň dočasne tento problém vyriešiť. Rozmazaný obraz nie je žiaden fotoefekt, ale kvapka vody na objektíve fotopasce. Dúfam, že na nejaký čas toto psíčkovi zabráni v jeho únikoch do slobodného sveta.